diverzita. Vidím tu ornitologov z BirdLife Slovensko, že nám tu chodia takto z jary, hlavne marec, apríl, po chotári, keď ešte teda nie sú takéto porasty a sledujú nám tie 4 druhy vtákov, nebo pipiška, trasochvosť, škovránok a ešte jeden, to si nespomínam. Všetko hniezdí na zemi. Keď vy spravíte na jar, že by ste išli siať jarinu, samozrejme plošnú prípravu pôdy, tak výrazne sa týmto tá diverzita znižuje. Úplne najpodstatnejší pre diverzitu je vynechanie insekticídov. Insekticídy sme použili v našom chotári naposledy v júni 2019. Odtedy tu žiadny nebol. Samozrejme len geometrickým radom narastie množstvo hmyzu a my to vidíme hlavne na tom, že sa to odzrkadlí na množstvo jarabíc. Jarabíc a bažantov. Jarabicu a čiastočne aj bažanta máte slabé odchovy, slabé prírastky zvery, pretože tie kuriatka sa do 2-3 týždňov živia iba hmyzom, ale vy keď máte insekticídom ošetrený chotár, plodiny plošne, tak prakticky oni nemajú čo žrať. A taký potom smutný príbeh je to, že keď vidíte v nejakom rajóne, v nejakej lokalite 2 jarabičky na jar, spravia si potom hniezdo a znova v tej istej lokalite vidíte 2 jarabice aj na jeseň, pretože neodchovali kuriatka, lebo nemali čím, lebo nemali potravu. Tak toto je u nás. U nás je obrovský nárast jarabíc.